Takže druhý deň v Kanade. Ideme vybavovať niečo do mesta, pozrieť pár ubytovaní. Ja si idem kúpiť nabíjačku, pretože tu majú takisto iné zásuvky ako v USA. Plus simku nejakú s internetom a s nejakými volaniami, aby som mal. Nasnežilo. A máme tu bus. Chodia tu takéto dvojposchodové autobusy. Hej. Hello, one day. Takže Walmart, SIM karta vybavená, adapter kúpený. Teraz sme sa najedli za 5 € z Walmartu, obedík, opekané zemiaky a nôžka. Čo viac chceš, k tomu omačka za 50 centov, vybavené. Je to oveľa lacnejšie ako keby ste si išli dať neviem čo. No a ide sa ďalej, ideme popozerať nejaké ubytovania, ale ešte predtým sa zastavíme možno v nejakých obchodoch, čo nám bude treba. Takže tak. Takže práve sme boli pozrieť ubytovanie, bola to táto loď. Celkom zaujímavý zážitok. Chlapík robí nejakého potápača, či čo robil. Pracuje 3 mesiace do roka a potom cestuje. 30 rokov už je na lodi. A 30 rokov už je na lodi. Nechcel som točiť tú loď, lebo ho nepoznáme a bolo mi to divné. Super, proste taký starý štýl. Sedeli sme v lodi, tam sa čmudilo z kotola. Nám ukazoval na mape, na takej starej mape, že kde všade bol a že čo a jak a také, že keby sa dáme s ním dokopy, že zoberieme tú ubytko, to poviem aj tak, kde pocestujeme. Francúzsku Polynéziu spomínal, že miluje. No len to ubytko nestalo veľmi za No, to ubytko bolo také, že... Tá loď bola stará, bola tam päť, ktorá dymila. Mala tam byť zima, kde sa spí. Takže také no, zvláštne. Takže po celom dni išli sme už domov, motali sme sa trošku po Viktórii, po meste, pretože mali sme už vybavené veci, schválili nám vlastne 2 ubytka a môžeme zostať v tom ubytku, to už som asi hovoril, v ktorom našla Lulu. Alebo potom sme išli pozrieť ďalšie ubytko za 1700, nakoniec nám znížili cenu na 1600, je to taký dom, kde bývajú takí kresťania, čo už som hovoril, alebo takí jehovisti a dali nám proste cenu na 1600. Teraz nevieme, že kde máme zostať, no a keďže sme nevedeli, že kde máme zostať, tak sme sa rozhodli, že ideme na korejskú kuchyňu a je to tu. Ja som si dal nudle, už ani neviem jaké, lebo mi zobrala, seafood, noodle seafood. A Lulu si dala... Lulu si dala zatiaľ pivo, nedonesli. Čapované pivo som si dala, prosím pekne. No ale čo si dala? Lulu si dala nejakú polievku s čím? Polievku tiež seafood. Čiže tiež nejakú seafood polievku. Takže uvidíme, keď jej to prinesú. K tomu sme dostali takéto vecičky zdarma. Prvýkrát korejská kuchyňa, väčšinou sme chodili na vietnamské a čínske jedlo, je tak nejaké sushi a teraz máme vlastne korejskú kuchyňu. Zatiaľ dobre. Mal som húbku, teraz nudličky. Nudle perfektné, trošku už pikantné. Zeleninka, oktopus. Tofu. Čo tam máš všetko? Mám tu tofu, zeleninu, papriku, uhorku, šampióny, mám tu seafood. Je to také mierne pikantné, jak som chcela, to je dobré. Ja tiež. Sura. Vrelo odporúčam, bolo to vynikajúce.
ak sa budete nachádzať v Kanade, vo Victorii, tak v downtowne sa nachádza proste korejská reštaurácia Sura. Náhodne sme to našli. A keď sa nebudete nachádzať, tak môžete si dať výlet. Áno. Lúčime sa z kanadských ulic nočných. A vidíme sa ďalší deň pravdepodobne. Ďalšie dni. Neviem, či z toho bude nejaký vlog, pretože veľa som toho nepotočil. Ale čaute, čaute. Takže dneska ideme vybavať ďalšie veci. Ideme si vybaviť C-number a bankový účet, aby sme mohli dostať výplatu, aby sme mohli pracovať. A stalo sa nám také, že vlastne išli sme na autobus 81, kde sme museli potom prestupovať, ale mali sme iba $20 bankovky. A keď chcete cestovať a prestupovať, tak je výhodné si na deň kúpiť $5 lístok, s ktorým môžete cestovať vlastne celý deň a prestupovať kade tade. Inak jeden lístok stojí $2,75, takže nemali sme a nemal nám ani zmeniť. A tak nás pustil jednu zastávku zadarmo na konečnú a potom nám dokonca dal dokopy, nám dal lístky zadarmo, že máme si rozmeniť a potom keď pôjdeme niekde autobusom, tak máme proste potom hodiť $10 do... že máme zaplatiť hocďakom inom autobuse. Čo by sa na Slovensku asi pravdepodobne nestalo, nič také. Že proste niekto vás zoberie zadarmo, ešte vám dá aj celodenné lístky a povie, že zaplatíte v ďalšom autobuse, keď si rozmeníte peniaze. Bolo to dosť zaujímavé. Takže takto sa tu správajú Kanaďania, čo je úplne super. Plus keď vystupujete napríklad v autobusoch, tak každý sa poďakuje. A no, nie každý to robí, ale väčšina ľudí proste poďakuje, čiže to je tiež zaujímavé, že odvezie vás autobusár a vy sa mu ešte poďakujete. Čo tiež si neviem predstaviť, že by každý kričal v Košiciach cez celý bus, jak vystupuje, že ďakujem, ďakujem, ďakujem. Takže takéto zážitky, prvé zážitky. Takže nachádzame sa v Service Canada, kde si viete poriešiť C-number a vrátili sme sa do čias korony. Stali sme také krásne modré rúška. Takže čakáme, poriešime papiere, pojeme do banky a potom máme zase voľno. Neviem, či to tu môžem vlastne točiť, takže neviem, či tu môžem robiť video, ale vyzerá to tu ako klasický úrad proste. Takže C-number vybavené, banka bola bohužiaľ zatvorená. Či nie vlastne, banka nebola zatvorená, čo rozprávam. Banke už nás nechceli zobrať, takže sme si chceli spraviť appointment, ale nakoniec sme nemohli, lebo až na stredu mali a v stredu už Lulu nemôže, takže prídeme neskôr. Bankový účet si urobíme neskôr, to nám vlastne až tak nesúri, ale už by nám ho celkom by nám ho už trebalo. No a teraz sme boli si nakúpiť zase ďalšie veci. Kúpil som si konečne sedák na lezenie. Ešte mi treba kúpiť lezečky. Potom som si kúpil magnéziovú kocku, kebyže aspoň boulder si pojem zaliesť, tak nech mám proste niečo na ruky. A asi nič, všetko. Ľud si chce ísť teraz čokoládu na vecko, takže ideme. Ide si dať čokoládu na vecko. Takže sa poflakujeme zase už tretí deň proste po Victorii, po downtowne, pretože viac menej všetky obchody sú sústredené tu na. Potom sú v uptowne a v rôznom okolí sú ďalšie veľké shopping centra, ale tak tu na bol úrad, takže to sme museli ísť vybaviť sem.